Ahoj, ja som Bianka a budem vás prevádzať videom, v ktorom sa naučíme, ako zvládnuť stres pred a počas prijímacích skúšok. Učeniu ste venovali určite už dosť, tak je tu priestor pripraviť sa psychicky. Rady pripravila psychologička Barbora Hreusová z ambulancie detskej psychológie a terapii. Všetko postupne vysvetlím. Deň pred skúškami vyskúšaj svoju myseľ upriamiť aj na inú činnosť. Môže to byť prechádzka so psíkom, šport alebo aj obľúbená kniha. Nepomáhaj si žiadnymi povzbudzujúcimi látkami, je to falošná barlička a druhý deň ti spôsobia problémy. Ak pociťuješ neúmerný stres a napätie, skús to prediskutovať s blízkou osobou. Alebo si zašportuj, cvičenie je malá hodina chémie, vyplaví stresové chemikálie a podporí relaxáciu. Priprav si všetky pomôcky, pre istotu aj niekoľko pier, ktoré budeš potrebovať na prijímačkách. Deň vopred si priprav vhodné a pohodlné oblečenie. Vyhneš sa tak ráno zbytočnému napätiu. Neponocuj. Choď spať najneskôr o 22. hodine. Ak budeš mať problém so zaspávaním, vyvetraj si izbu, odlož mobil a skús sa sústrediť na svoj pokojný dých alebo si počítaj. Večer nejedz ťažké jedlá a uprednostni radšej niečo ľahšie na žalúdok. Niekomu pomôže k lepšiemu spánku napríklad mlieko s medom. Ráno pred testom si zľahka ponaťahuj svaly a najedz sa iba striedmu, ale zober si so sebou vhodné občerstvenie a dostatok tekutín. Naplánuj si dostatok času na cestu, vrátane časovej rezervy a nastav si budík na rozumnú dobu, aby si ráno všetko v pokoji stihol. Pri čakaní na testy to už nehroď. Neopakuj si a skôr sa snaž upokojiť a koncentrovať na nadchádzajúci výkon. Nezabudni, že stres pociťuje každý. Rozdiel je len v tom, ako sa s ním vie človek vyrovnať. Stres jednoducho patrí ku každej skúške, takže pred samotným testom pozorne počúvaj učiteľa, ktorý ti bude dávať pokyny. Počas jeho rozprávania sa nezabávaj ničím iným. Každá informácia, ktorá ti unikne, ťa môže stať čas či body. Pamätaj, že test je rovnako ťažký pre každého, ale dodržiavaním našich odporúčaní môžeš využiť svoje vedomosti naplno a neurobiť žiadne chyby. Tak šťastia! Ak sa vám video páčilo, dajte mu palec hore a zdieľajte ho.